Vitajte na ceste k vášmu krajšiemu bývaniu. Po stranách môžete novými oknami zabrániť úniku tepla. Odpredu až dozadu sa nachádza priestor na novú podlahu s podlahovým kúrením. Hlásime priaznivé podmienky na rekonštrukciu s úverom od ČSOB stavebnej sporiteľne. Pri nižšej splátke sa vám bude ľahšie dýchať. Nečakajte žiadne finančné turbulencie. Poplatky zatiahneme za vás a úrok udržíme v stabilnej výške bez kolísania. Prajeme vám príjemnú rekonštrukciu. ČSOB stavebná sporiteľňa.